Jediný slovenský pretekársky okruh Slovakia Ring sa stal počas predposledného aprílového víkendu dejiskom otváracieho podujatia seriálu Alpe Adria Championship 2012, ktorý je kvalifikáciou na majstrovstvá Európy. Navyše tú sezónu cestných pretekov motocyklov odštartoval aj slovenský, český, rakúsky či maďarský šampionát. Všetko toto sa na Slovakia Ringu konalo v tak trochu netradičnom aprílovom termíne a tak niečo že aj počasie bolo vyslovene aprílové, čiže studené, veterné, ale aj poriadne zamračené. Napriek týmto faktom sa početnej skupine divákov predstavili takmer 200 pretekárov zo 14 európskych krajín. Rozdelení boli do 8 samostatných tried, či už podľa objemu motora, ale aj povolených možností technických úpravých motocyklov. Po sobotnejších kvalifikačných jazdách odštartovali preteky na ostrov v nedeľu na obed triedou 125 Sport Production. V nej jednoznačne dominoval domáci Michal Puškár, ktorý si na konto popri víťazstve pripísal aj nový traťový rekord v triede 125-iek. Chvála Bohu, podarilo sa to. Bolo to náročné a neveril som, že aj ten rekord sa podarí, ale vyšlo to. Čakal si, že to pôjde takto jednoznačne? Tak človek to nemôže čakať, ale tak dúfali sme, že by sa to mohlo podariť. Ale či jednoznačne, to som nepredpokladal.